Bolo to tak, že ja som robil judo. A u Jana Hrabinu sme chodevali do Imky a do Pionierského paláca, teraz prezidentského. No a tam sme tak začuli, také šumy. A čo bolo fantastické, že v 68. roku začal vychádzať v časopise Štart a také naučné články o karate. A to nás tak zaujalo. A ja som mal veľké šťastie v tom, že moja švagrina, ako bratová manželka, mala vzdialeného strýka z ich strany, Vojtecha Levského. A Levský, on akože robil karate, tak sa mi tam podarilo dojsť na pár tréningov. A to ma tak zaujalo. No a keď som začal chodiť na gymnázium v 69. roku, tak vtedy v rozhlase sa ozvalo, že krúžok karate sa ide robiť. Tak som sa okamžite prihlásil. I keď už som vtedy maj, jún, júl, august trénoval trošku vo vysokoškolskom klube s chalaňmi, ale tak trochu, lebo bol som veľmi mladý a moc ma nechceli medzi seba, som im tam zavádzal. A tak som sa prihlásil do tohto krúžku. Ten otvoril inžinier Ňanko, ktorý ale časom ufujazdil do sveta. Bola taká doba. No a tak chvíľku som to viedol ja. Trošku mi pomáhal Tibor Mikuš, Martin Mikuš a Vlado Kubovčík. A potom sme oslovili Sveťa Hazuchu, keďže sme začali chodiť na tréningy na námestie 1. mája vedľa prezidentského paláca. A tam sme oslovili Sveťa Hazuchu, že či by bol taký láskavý a nás nezobral pod svoje krídla. A to bolo fantastické obdobie. A prečo som vlastne začal cvičiť? No, chcel som byť najkrajší, najlepší, najsilnejší. A bol som v pubertálnom veku vtedy. A chcel som ohurovať dievčatá. A potom som tak strašne veľa trénoval, že som ani nemal kedy ohurovať dievčatá. Takže to potom už ani nebolo kvôli dievčatám, ale kvôli tomu, aby som sa raz vypracoval na nejakú úroveň. Takže tak to bolo. Našťastie bol 68. rok a 67-66, keď sa robil judo. Vtedy nás Jano Hrabina informoval o nejakých veciach. On bol na jednom sústredení, kde sa dozvedel nejaké informácie, videl tam nejakého majstra cvičiť, takže nám o tom začal rozprávať. No a to je jedno, že judo, karate, do, hej, tak to je jedna cesta, takže tá história v podstate ide ruka v ruke. A potom, jak začali vychádzať tie články v Štarte, čo bolo úžasné, no a potom aj 100 plus 1, takéto časopisy, to tiež tam písali nejaké články, ktoré nás úplne nadchýnali, čo sme začínali cvičiť. Začali, v 68. roku bolo strašne veľa filmov japonských, takých samurajských. A tam vždycky bolo kúsok aj niečo z karate, tak to sme boli úplne vyšišení z toho. Potom sa to samozrejme zakázalo. No a ja som mal jedno obrovské šťastie, že keď môj otec videl, že jak ma to strašne chytilo, tak môj strýko, otcinov brat, bol v Kanade. Tak on ho poprosil, že či by mi nemohol posielať časopisy. Tak mi posielal časopis Black Belt a Karate Illustrated. To bola švanda, lebo vždycky cenzúra to pozrela, nikto z nich nevedel po anglicky, takže to bolo dobre. Oni ani nevedeli, čo mali pozerať, len obrázky si pozreli. No a tam som sa dozvedel strašne veľa histórií, z histórie. A potom, čo bolo dôležité, cez knihkupectvo Alfa sa dali objednávať knižky. To nás naučil zase Fero Šebej a Palo Dubček so Svetom Hazuchom. Tí nás naučili, že tam sa dá objednať. No tak sme potom brigádovali, šetrili a sme si kupovali tieto knižky, aby sme mali informácie. Ináč o Okinave sa vtedy veľa nevedelo. Málo kto z nás vedel niečo. My sme si mysleli, že na Okinave to není. Že proste Okinava sa stala, bola v područí Ameriky, Spojených štátov. Všetky bojové umenia prešli stadial do Japonska a sme si mysleli, že na Okinave sa už nič necvičí. No a potom sme zistili, že sa predsa len stále cvičí. Takže tak.
Ja som mal veľké šťastie, že som sa dobre uchytil. Trénoval som s tými staršími karatistami ako Ferošebej, Sveťo Hazucha, Zemaník, Kopinič, Rudko Alber, Jožko Kovač. To je hromada mien ľudí, ktorí začínali vtedy vlastne. A že sme sa dostali medzi nich a hneď v 72. roku, keď sa zakladali kluby na Slovensku alebo v Bratislave, lebo Bratislava bola taká meka karate, tak vznikala Slavia Ekonom a Jano Hrabina došiel za mnou, že poď Ľudo, založíme jednotu Slovan Starý Haj. Tak sme založili spolu Slovan Starý Haj, ktorý sa veľmi dobre rozbehol. No ale keďže ja som bol taký tradicionalista, že som, mňa zaujímala história karate, mňa zaujímalo, jak to vzniklo, aká bola hierarchia a tieto veci ma veľmi chytili. A mali sa robiť skúšky a jeden človek, nebudem menovať, chcel poskočiť o 4 stupne hore, lebo bol aj politicky a ekonomicky a všelijako ináč dosť fundovaný. Tak ja som to odmietol a z klubu ma vyhodili. No a našťastie na ulici, kde som býval v 500 bytoch, býval Vlado Kopinič, Jano Pentor, kúsok za rohom býval Ferošebej, kúsok ďalej býval Peťo Ondris. No a som išiel za nimi, že však ja som celý nešťastný, čo mám robiť, lebo ja by som chcel trénovať, byť niekde registrovaný. A nechcel som ísť do ekonomu, lebo tam bola taká tá ekonomická časť a ja som hľadal takú tú humanitnú časť karate. No a našťastie moja maminka sa poznala s mamou Vlada Kopiniča a tá hovorila, že ten Ľudo je strašne nešťastný. A on by chcel trénovať a nevie ako na to, vyhodili ho, je taký nešťastný z toho všetko, čo vo svete je. A pani Kopiničová sa prihovorila u Vlada Kopiniča, aj keď sme sa poznali z tréningov, ale tým, že on bol starší, tak tam u nás bola obrovská úcta. Ja som sa ho aj hanbil, aj bál osloviť, že Vlado, poď, zober ma. No a tak ona oslovila Vlada, svojho syna, a ten došiel za mnou a hovorí, Ľudo, ja som celý šťastný, poď nám robiť trénera. A ja som si založil v tej Slávii Medic svoju sekciu, vtedy na Duklianskej a potom na Kuliškovej. No a tak, tak som začal trénovať Slávii Medic. Slávia Medic držala sa veľmi, veľmi dlho, no do v podstate do 90. rokov až 90 až do roku 2000 sa držala Slavia Medic, ale potom to bolo tak, že keďže došli k určitým zmenám a už sa čakali určité zmeny, neboli financie na financovanie vysokoškolského športu, tak sme si už potom začali platiť úplne všetko sami, ale totálne, však aj dovtedy, ale toto bolo úplne. No a nemali sme to krytie ako jednoty, tak sme sa rozhodli, že si založíme novú jednotu, a to bolo TE Budo. TE Budo v podstate odvtedy existuje až doteraz stále a dúfam, že bude aj raz aj po mojej smrti stále fungovať. No tak som založil TE Budo a potom na taký podnet Senseja Kurašitu, ktorý mi hovoril, že áno, ty máš športovú časť veľmi dobrú, ale urob si aj takú okinavskú. A hovorí, založ si svoj klub podľa seba, ako ja mám Eikikan, tak ty si založ taký Duvikan. To bol vlastne jeho nápad, ale myšlienku, čo je Švanda, mu dal ešte Heňo Krojcer na Okinave. A tak vznikol potom Duvikan. No už iné kluby nechcem viac. To je všetko. Športový môj najväčší úspech, na ktorý nikdy nezabudnem, bolo, že som bol prvý majster Slovenska v kata. Ako 17-ročný, bolo to chvíľku pred maturitou, takže to bolo úžasné. A vtedy Kopinič vyhral kata dospelých a kumite bolo nejaké, ale neviem, jak to dopadlo. Aj som tam zápasil, ale neviem, jak som dopadol. A potom som bol zo pár razy druhý na nejakých takých bratislavských, slovenských súťažiach. A súťažil som aj na veľkej cene Slovenska. Ale ja som nebol ten typ medailistu. I keď mám nejaké druhé, tretie miesta a takéto veci. Ale ja tým, že som sa dal na štúdiu medicíny, začal som mať strach o
prsty, lebo to človek pri medicíne potrebuje, tak som vlastne prestal trénovať a stal som sa ako súťažiť a dal som sa na trénerskú kariéru na plnú čiaru, jak sa vraví. Úspechy u mňa už teraz, z môjho pohľadu teraz, už tie medaily nie sú tak dôležité. Máme v klube zo pár majstrov Európy, sveta, republiky, slovenskej, československej, to všetko máme. Ale to je taká vec, že to je 2-3 dni zaujímavé a potom už všetci na to zabudnú. Ale tu je dôležitá vec z môjho pohľadu. Nie sú medaily, ale to, čo ľudia dosiahli. A ja sa môžem pochváliť, že náš klub volali klub Inteligent. A na to som veľmi hrdý, lebo ja som vyslovene tlačil ľudí do toho, aby si urobili maturity, vysoké školy, aby niečo v živote dosiahli. A ja si myslím, že to je hlavná myšlienka karate, nie medaila. A to považujem, že to je obrovský úspech, ktorý som mohol dosiahnuť. Mám hromadu mojich žiakov, ktorí sú teraz na dosť vysokých pozíciách, lebo karate ich naučilo žiť, naučilo sa učiť a byť dobrými ľuďmi a to je dôležitá vec. Sme boli na Slovenskej lige vo Zvolene, náš klub bol veľmi známy, sme boli veľmi dobrí. A dobrí bitkári sme boli, neboli sme mekučky. A Joško Fábri, čo je zubár, už teraz je na dôchodku, ale viem, že ešte robí, súťažil a urobil cuky, dostal za to vazary, ale popri tom dostal aj ranu do tváre. A tak sa k nám otočil a tak hovorí, že posúvajte, ja som mu dal prvý, dobrú. A my sme všetci padli z tej lavičky dole, lebo on si tu na ako nastavujúci zubár ulomil zuby a on vyzeral, ako keby kukuricu zjedol. Takže to je taká, možno, že vám to nebude smiešné, ale pre nás to bolo úžasná vec. A doteraz si to pamätám, jak sa otočil, aj mu to krásne spravili zubári, takže nič není vidieť. To bola taká pekná spomienka, alebo je pre mňa. A čo mám prekrásnu spomienku na Okinavu, keď som robil 7. dan, to je strašne dávno, tak Jano Dado nám zo srandy, Mirovi, Ostertágovi a mne vymenil nohavice. A teraz ja som mal Mirové nohavice a Miro mal moje nohavice a my sme boli takí nesvoji, lebo sme boli úplne, Miro, Ostertág je odo mňa nižší, ja som zase vyšší od neho a teraz mne vadili nohavice, stále som ich mal do výšky členkov, do výšky lítok a som si ich sťahoval, aby som ich mal na členky. On zase mal tie nohavice na zemi, stále si ich vyťahoval. Tak to bol taký krásny zážitok, že po skúškach nám to povedali, tak sme Jana chceli zabiť, že čo nám to vyviedol. Ale možno, že to bolo aj dobre, lebo sme sa nezaoberali s tým, že či dobre urobíme skúšky, ale stále tým, že či nám gate nepadnú, alebo či nebudem vyzerať smiešno. Takže to bola taká srandovná záležitosť, ktorú som zažil. Splnil sa nám sen. Hej, všetko to spíska Logawa sensei. Ja viem, že niektorí ľudia sa hrdia, že čo, ako tí ľudia urobili kus roboty, aby sme sa tam dostali, ale všetko to spíska Logawa sensei. A vďaka tomu však je Japonec, má kontakty a dozvedel sa a mal kontakty aj v Európe na okinavských majstrov. A tak sme sa tam v 97. dostali na svetový pohár. Samozrejme, že federácia musela dostať pozvanku. Museli sa vybaviť víza, ale sme sa tam dostali, našťastie. To bola taká veľká partia ľudí, však Láco Klemenci, Šlachtovský, Mirovci sa tam došiel, Šaňo Maďar, hromada ľudí. Taký trip sme mali vlastne. Odsúťažilo sa a zrazu sme zbadali okinavské karate. Mali sme jedno veľké šťastie, mnohí ľudia môžu byť nešťastní, lebo v podstate len Ogawa sensei, Láco Klementi, Šaňo Maďar a ja, my sme išli na tréning aj do našej skupiny, v ktorej teraz trénujeme. To je Sekichimu Higovi, ten Shodokan, Seko Higa sensei. Tam sme prvýkrát vlastne uvideli Sekichiho Higu, Kyunu senseja, Matayoshi senseja, Kurashitu senseja, Yuzura Oshiro. Tam sa vtedy trénovala Sanchin, Tensho, Saifa. Hej, a to bol taký vstup, kedy sme ochutnali to okinavské karate.
No ale my sme vtedy ešte tak inklinovali viac k Džundokanu, lebo táto skupina, ona je taká menšia, ona robí tú tradíciu, ale to pekné karate, také súťažné, by sa dalo povedať, robil Džundokan, alebo Meibukan, alebo ten Morio Higaon, hej. Tak my sme tak blúdili medzi týmito troma skupinami a Ogawa Sensei ten nás ale stále tlačil, že ten Higa Sensei, to je karate, to je karate. No a keď sme tam boli v 99. roku druhýkrát, tak vtedy sme sa dostali do skupiny Seika Higu, do Shodokanu. No a robil nám seminár vtedy Kyuna Sensei, Yuzuru Oshiro, Gushi, Ishiki, Mihol sa tam aj Mateoshi Sensei, Kurashita Sensei, no proste bolo to úžasné. Čo bolo zlé, že pár dní predtým, jak bol tento seminár, umrel Seikichi Higa. Takže syn starého Seika Higu. Takže bolo to trošku tým poznačené, ale tréningy boli úžasné a boli to, tam sa trénovala Sanchin, Tensho, základná technika a Seuchin. A tam sme zrazu pochopili, že aj my sme niekde úplne inde. To, proste, že tak to, tá naša stará cesta, že vlastne je iná. No a od toho 99. roku tam sme začali chodiť dvakrát, trikrát ročne. Ja som tam bol osobne 48 razy. Keby nebola korona, tak už je to vyše 50. A proste tam to začalo. Bolo to neuveriteľne tvrdé. Ono tie prvé tréningy tam chodil v podstate Laco Clementi z Luba, ja. Prvé tréningy bol aj Šaňo Maďar chodil, Kopinič, potom sa pridal Jano Dado, neskôr sa pridal Heňo Krojcer, Tomáš Kaiser a to bolo také, to bola také gro a potom neskôr ešte Erik Štefák. A vec je taká, že no tam sme začali chápať. Len jedna vec, tá prvá partia, čo sme tam začali chodiť, tak my sme si to proste obkakali, jak sa hovorí. Lebo tréningy začínali o 9 ráno, končili o 5 po obede a večer sme ešte išli Hideovi Ishikimu na tréning. Takže to bolo niečo strašné. Nevedeli sme, že sa dajú kimona oprať, takže sme si ich sprchovali po tréningoch. Takže sme aj náležite smrdeli a to kimono sa menilo v taký betón. No ale cvičili sme, keď sme sa spotili, tak hneď sa v tom dalo cvičiť. Ale bolo to strašne tvrdé, bolo to o základnej technike a oni nás začali učiť od začiatku. Od začiatku. Úplne prerobili naše chodenie, prerobili držanie rúk, prerobili držanie hlavy, proste naučili nás tie základy, jak to malo byť. No a videli, že my sme taká skupina bláznov, ktorí sa nechajú terorizovať bez problémov a čo sa čudovali, že to vieme aj zvládnuť. No a potom sami nám návrhli, však doneste ešte nejakých, tak sme donesli potom tých ďalších, Jano Dado, Heňo a tak to išlo ďalej, že aby aj iní ľudia pochopili, že čo je to okinavské karate. No a to je niečo neuveriteľné. Ale není to nič mystické, jak si ľudia myslia. Nenaučili sme sa ani lietať, nenaučili sme sa ani čítať myšlienky, ale proste, že to je o tej tvrdej technike. No a tým, že sme sa naučili iné veci ako iní ľudia, tak sa pre nich zdáme byť taký iný. No lebo my to máme nabúchané proste. To není o ničom inom, len o tréningu. Tréning, tréning, tréning a potom je človek mimoriadny a potom sa môže vymýšľať mimoriadne veci. Takže tam je to všetko schované, také, čo sa hovorí. Takže tak. Ja nikdy nezabudnem na toho ňanka. Neviem, čo s ním je. On ušiel do Švajčiarska, ale vlastne to bol prvý na Slovensku, ktorý začal mládežnické karate. To bolo v 69. roku. Málo, Fero Šebej vie, kto to je. A tí ostatní už tiež to majú za sebou niektorí. Takže ňanko, to mi ostane na celý život. Aj Tiborovi Mikušovi, Vladovi Kubovčíkovi a Martinovi Mikušovi, lebo on vlastne začal to mládežnické karate a on nás aj potom dotiahol na tie tréningy dospelých. Nezabudnem na Vlada Kopiniča, ktorý má
prichýlil a vlastne ma tlačil, aby som niečo znamenal viac. Nezabudnem na Jana Hrabinu, aj ako judistického trénera, aj ako karate trénera. Je pravda, že on nás učil takým iným štýlom, to bol viac judistický tréning ako karatistický. A napríklad musubi dači bolo u neho heikodači a heikodači bolo sančin dači. To je jedno, že to tak bolo. Ale začalo to. Začali to a to bolo úžasné. Sveťo Hazucha, už som ho spomenul, môj tréner, to bol technik, bravúrny, ale naučil ma robiť trénera, lebo jemu sa nechcelo od nás moc viesť na tréningoch, keď Ňanko emigroval, ale on povedal, Ľudo, veď to ty teraz. A vlastne tak som sa stal trénerom, tak som sa naučil byť trénerom. Že on dozeral a on si cvičil s Rudkom Albertom v rohu a oni boli celí radi, sa tam mleli ako žito a to bolo dobre. Potom Paľo Dubček. Však to bola jedna veličina v karate. Keď si zoberieme, že človek, ktorý v tom 68. bol uznávaná veličina s tým jeho ocinom a potom chudák padol na dno a vďaka karate, že sme boli dobrá partia a v podstate aj tí eštebáci to tak nenápadne dovolili, aby mohol ten človek žiť tak, a my s ním, tak to bolo fantastické, to bol jeden taký technik, že to neuveriteľné. Zabúda sa na Peťa Zemanika, čo bol jeden tiež z tých prvých, čo to zakladal. Ja neviem, Joško Kováč, ktorý potom založil Lokomotívu. Joško Šimkovič, ten emigroval potom, bol hlasateľ v rádiu Slobodná Európa, alebo Hlas Ameriky, tam bol Hlas Ameriky. Takže títo ľudia, na tých sa nesmie zabudnúť. Z terajších aj Joško Debrecký. Joško Debrecký bol jeden famózny katamajster. On kumiťak nikdy nebol, ale bol famózny. Hej, to si treba uvedomiť, že títo ľudia už nie sú medzi nami, ale v našich srdciach ostávajú a to je dôležité. Napríklad ja ani nikdy nezabudnem na Lea Lipinského, čo je skupina teraz, kde robí, kde trénuje Rastom Raz. Nebolo to vždy také, že láska medzi karatistami. Tak ako teraz, jedni sa ľúbia, jedni sa nelúbia. Aj mňa určitú časť nemali radi, lebo som mňa volali tradicionalista, lebo ja som vždy išiel podľa tradícií. A takže som nebol moc vítaný všade. Aj som mal zakázané chodiť na určité tréningy aj k Senzejovi Ogavovi. Môj klub to mal zakázané. Ale tak som si hľadal cestu a našiel som cestu k Leovi Lipinskému. To bolo úžasné. Hej, to Paľo Hluchý vybavil, doniesol na Slovensko. Hej, a tam som prežil krásnych 6 rokov. Však aj Tomáš Kajzer v podstate tam chodieval a to bola úžasná vec, že tam sa vytvorila také bojové karate sa tam robilo. To práve Yamagushiovské. Bili sme sa, kopali sme sa do rozkroku, zle sme si robili. Ale dobre to bolo, na životnú skúsenosť veľmi dobre. No a za kým je teraz strašne ľúto? Za dvoma veľkými majstrami. Chýba mi Seitoku Matayoshi Sensei. Neuveriteľne mi chýba. Nás naučil Kobudo. Pre nás je to strašne zaväzujúce. On nám takto od srdca dal svoju školu. A mrzí ma dosť, že len zo pár klubov robí to Kobudo. Lebo to je taký dar, že to si málo kto uvedomí, čo sme dostali. Chýba mi Yuzuru Oshiro. Jeden z najtechnickejších karatistov, akých som kedy zažil. Hej, takže to sú také veci, to sú mená. Možno, že som niekoho zabudol, ale ja si spomeniem potom, ale vec je taká, že to sú také ľudia, ktorí ma aj ovplyvnili, aj viedli. Tam si treba uvedomiť, že to karate na Slovensku bolo tak, že tie začiatky boli také, že my sme mali 15 rokov, keď sme začínali. A tí ostatní boli od nás o 7-8 rokov a viac starší. Ale oni nás kopali vyslovene do zadku, aby sme dobre cvičili. Ale v prvom rade, aby sme sa dobre učili. Aby sme niečo v živote znamenali, aby sme mohli aj to karate cez to naše zamestnanie šíriť potom dobre. To bol taký odkaz týchto ľudí. Takže to je veľmi dôležité.